Žalúzie za pár korún. Jednoduché, už jednoduchšie to nemôže ani byť. Používam takéto zavetrávacie pásiky. Ja mám len tak z 0,5 plechu, to je také makové hovno. Mám obrovský problém. Postavil som si záhradnú terasku a teraz zistujem, že tu nebudem mať absolútne žiadne súkromie. Ako vidíte, susedné okná. Tak idem robiť zásteny. Tu bude taká klasická, tak toto robili od pradávna. Všetci sedláci, že nahádzali pri plot drevo a zatienili si. No ale toto tu nechcem spraviť prvú plnú stenu, tak to urobím z takých výklopných dosky, len také z gátru neohoblované. Vidíte, je to jednoduchá robota. Takto si to vystredím. Samozrejme, že to sa dá aj od oka. Netreba robiť to až tak presne. Za pár korún. Na spodok používam takéto zavetrávacie pásy. Toto je síce ako makové hovno, to je taká 0,5, ale lepšie jak nič. Ľahko to opravím, keď sa to pokazí. Tieto zásteny rieši čoraz viac ľudí, lebo nám vykapali tie tujové steny od tej pliagy. Potrebujeme si vyriešiť súkromie. Vidíte, za 2 minúty hotové. Ja to montujem len takto cigánsky. Takto ložisko bude priamo v dreve. Dá sa vymyslieť aj niečo sofistikovanejšie, ale ja celý život všetko robím čo najjednoduchšie. Čím menej špekulácií, tým je to lepšie. To sa mi osvedčilo. Takto. Takže dielo sa podarilo. To sa nie vždy dá povedať. Som neskutočne spokojný. Vyriešil som ten problém. Nádherné. Takto je to trošku pracné po jednom otvárať, ale vymyslím sem hore nejakú páku. No čo poviete? Krásne, ak keby tam žalúzky ani neboli. Takže jeden víkend ťahu. Dielo hotové. Som spokojný. Súkromie vybudované. A páni a dámy, povinné čítanie.